Predstavujem vám Šaňa. Šaňa Valacha, alebo teda ako ťa volajú vlastne, lebo Šaňo, to som ťa začal sám. Akože... Úplne v pohode, ale mne sa to páči, akože k tebe to úplne sedí, pasuje, že od teba. Môj dedo sa totiž to volal Alexander a všetci volali Šánko, takže kvôli toho, kvôli tomu. No, dnešná téma sú skúšky, ako ich prežiť. Ja som si samozrejme nachystal, tuto keď sedia ľudia, ktorí už nejaké zažili, tak kedykoľvek, čokoľvek budete mať na srdci, nie? Proste k téme povedať, tak povedzte. A akože začnem úplne fundamentálnou otázkou, teda nultý komentár je, že si tretiak, čiže si absolvoval v podstate 4 skúškové obdobia, to už je dosť veľa dát, hej, na to, aby sme mohli niečo usudzovať. A čo je ťažšie podľa teba, skúšky alebo semester? Myslím, že jednoznačne semester. Ťažko to síce povedať, lebo záleží aj od predmetu, ale viac sa zamakáme a zapotíme cez semester. Lebo čo sa týka skúšok, tak tam je trošku ten time management ako už aj nastavený. Je nejaká skúška, potom nejaká medzera a ďalšia skúška. Hej. Takže tam sa tým aj viac žije, že človek sa učí napríklad len na ten jeden predmet, môže byť celý deň doma a proste na toto sa pripravuje. A čo sa týka semestra, tak tam je kopec vecí, človek sa snaží ešte si nejak privyrobiť, hej, aby mal čo papať a snaží sa aj všetko stihnúť, aj trošku na to pilko skočiť. Ďakujem pekne za kvôl, alebo na kofolku, aby mu nepreplo z tých 4 stien. Takže náročnejší semester určite. No ja som tú vetu trošku očakával, alebo teda tú odpoveď, lebo som chcel ukludniť túto hneď na úvod publikum. Dobre, a ty si povedal, že to má nejaký predpísaný harmonogram, hej? Povedz o tom niečo. Tie skúškové. No. Tak vlastne niekedy, teraz je to dobré, že skôr sa už dáva ten skúškový harmonogram, o mnoho než predtým, aspoň myslím, čo sme boli prváci, tak teraz už je skôr s verejnými. No a tam máte cca tie skúšky sa snaží pán Kola rozvrhnúť tak, aby ste mali medzi nimi nejaký odstup. Hej. To znamená, že trebárs aj len 3 dni medzi nimi, alebo medzi niektorými takými 2 dni, ale cca, aby ste sa stihli pripraviť. Takže začne vám prvá skúška, potom napríklad pondelok máte prvú skúšku, piatok ďalšiu skúšku. Hej. Pondelok ďalšia skúška, napríklad, hej, ale je víkend, to je trošku taký silnejší režim, a napríklad ľahšia skúška v strede. Hej. Takže cca je to tak dobre, myslím, rozvrhnuté. Ja som tomu dodal, že pán Kolár je človek, ktorého nikdy v živote nebudete poznať, hej, že kto to je, keď ho stretnete. Hej. Akože štandardne, taký nenápadný pán. Hej, ale teda týmto ovplyvní život dosť veľa ľuďom. Ale napríklad nevie, ktorá je ľahšia, ktorá je ťažšia. To je pravda, hej. Takže možno, že podľa počtu kreditov vie a cca odhadne, ale nevie povedať, hej, lebo on a nevie, aké sú pre vás, hej, ľahké a ťažké skúšky. Takže nie vždy to je najšťastnejšie riešenie, to najlepšie rozvrhne, ale je tam taký ten minimálny aspoň odstup, o to sa snažím. Povedz, že... Ja jedno, povedz. Ešte, no aj keď pozriem, že 2. januára niekto má prísť po novom roku do Bratislavy, tak je mu to také, ale tak 2. oficiálne sa pracuje už normálne. No to áno, tak akože skúškové obdobie oficiálne začína, že... 18. No, 18. reálne, hej, ale ono v skutočnosti, tuším, že výučba končí zajtra, hej, takže od stredy. My druháci už máme 14. jednu skúšku. No. Čiže správa, no ale... Tak. Aha, tak to... Dobre. Ale máme. Aj to môže byť ťažké pre niekoho. 1% neúspešnosť, asi pre veľa ľudí nie, no. No, dobre, že čo to je typická skúška vlastne? Lebo tuto ľudia, skúška sem, skúška tam, ale vlastne nevedia možno ani, čo to je. Stres, makačka, a ešte čo, keď sa povie skúška, si predstaví. Košela, v tom rade. A to je skoro ako nedela tá skúška, proste človek si nahodí košelu, a klepe sa, čo bude po obede, lebo v nedeľu tiež bude ďalší týždeň a treba všetky zadania odovzdať a tak. Takže je taká semestrálna nedeľa. A čo také? A to hovoríš o fitkárskej skúške? O fitkárskej skúške. Akože košela?
No neviem, ja nosím na skúšku košelu, akože netreba, ale tak takú, jak mám teraz napríklad, hej, proste, že len košielka, teda, tak cítim sa tak profesionálnejšie. Áno, lebo väčšinou mikina, triko a zhrbený človek a tam je to také. Ale to je len detail. Chápem, no, že vlastne pripisuješ vážnosť tej situácii, hej? No, tak je to také završenie. Toto je dobré, že týmto to končí. Je to taká veľká uľava, či už aj tá skúška je, že dobre napísaná, alebo zle, že neviem ešte ako. Ale je to predsa len veľká uľava, hej, že už ďalšia je za nami. Takže je to dosť taký nahromadený stres pre tou skúškou, lebo predsa len. A čím každou ďalšou skúškou ste taký, že už... už viac tej nádeje, hej, vám príde už ďalšie skúška. Potom, keď prídu výsledky, hej, niekedy tak akože, áno, do frasa, hej, tak zruším frajerku, hej, domov už nejdem, ale tak aspoň na víkend, hej. Dobre, čiže to bol taký high level a teraz ma zaujíma, že jak to vyzerá, hej, proste typická skúška. Hej. Fúha. Tak konkrétne na skúške, či pred skúškou? Ako to vyzerá? Na skúške, že čo to je proste, hej, čo sa tam deje? Prídem, sadnem, vyťahnem preukaz, počujem nejaké pokyny, že čo máme robiť, asi väčšinou vyťahnuť preukaz. Snažím sa nahľadať vždy tých kolegov. Naokolo je to taký svetlý bod, že oh, nie som tu sám, viete, vždy dobre, keď tam máte niekoho. To je jedno, že na druhej strane a usmeje sa na vás chlapka. Viete, že neviem, nemáte takú depresívnu náladu. Toto, no a potom chytím papier do ruky, no a najprv si prebehnem celú skúšku, hej, ceca, aby som vedel si rozvrhnúť čas a vykalkulovať. Aby sa mi pozriem, či je druhá strana, hej, a také veci. To môže byť aj veľký problém, s tou druhou stranou. No. No, to áno, to nepovedal náhodne. Hej. Mne sa to stalo raz, hej, že som si všimol druhú stranu papiera. Akože nebol koniec, hej, ako už, ale nemal som ako komfort, hej, no. Tak, takže toto je dôležité, prehliadnúť si skúšku na začiatku úplne. To je niečo také, ako keď začne semester a vy pozriete, že čo vás CCA čaká, hej, že aká je, trošku zmapujete si to prostredie. Tak to isté skúška. Vy máte vlastne čas, časový kapitál, hej, čo je najdôležitejšie. Lebo vedomosti, ktoré už máte proste, tak už na tej skúške nezlepšíte, hej, nejak. Proste už sú nejaké, niektoré veci zabudnete kvôli stresu, niektoré vám prídu, hej, niekde príde také svetlá chvíľa, že viete toho viac. Ale čo je pre vás kľúčové je čas, hej, pretože s ním dokážete narobiť. Keď spravíte hneď veci rýchlo, máte aj lepší pocit, že toto už je hotové, hej, a prípadne, že máte ešte nejaký čas na kontrolu. To je inak celkom fajn, že často sa mi stalo, že spravil som skúšku v pohode napríklad DSA, hej, všetko OK, do nejakej, neviem, do 30 minút, hej, proste, človek sa dobre pripravil, ale jednu lohu som nevedel absolútne. Pozerám, že čo, no rozmýšľam, fakt si kreslím tie veci, vraciam sa, kontrolujem si a potom mi niečo blísne, hej. Potom počujem niekde vzadu, že nemá riešenie a rozmýšľam, že fíha, že možno, že celkom to aj bude pravda. Tak sa na to pozriem ešte raz a keby som nemal ten čas, hej, tak mi absolútne jedno, či niekde počujem, že nemá riešenie alebo čo, proste už sa na to nepozriem. Takže to časové rozvrhnutie je veľmi dôležité. Takže prvá minúta skúšky sa vždy venuje tomu, že prezrenie príkladov, zameranie sa na toho, čo viem, je to úplne najlepšie začať tým, čo viete, lebo vás to namotivuje, môžete si odškrtnúť, že ja aj bodíky mám cca isté za to, je to úplne iná istotka, ako potrebujem 15 bodov zo skúšky, ktorá má 40 a fíha, už mám 15 bodov, akože čo už spravím je len k dobru, hej, je už len čisto pre mňa a úplne s týmto pocitom sa inak robia tie skúšky. Hej, takže v prvom rade zmapovať a rozvrhnúť čas. Hej, lebo to je podľa mňa asi taký najväčší nepriateľ na skúške, stres a čas. Si zažil aj nejakú inú skúšku ako že písomka na papier? Písomka na papier. No mali sme kombinované, v ICE sme písali niektoré skúšky. Tie inak... Jak by som porovnal? No v prváku podľa mňa taká nie je. Je práve, že? PPIčko? PPI, sa bude písať. No a to je akože testík, že vyklikávať? Áno, to je horšie. Vyklikávať a vypisovať. Takže vypisovať. Sú tam nejaké, tam treba veľmi dávať pozor na tú formu, že vy na tom PPIčku aj to dobre napíšete, ale vy aj 10-krát čítate pre istotu to zadanie, takže to trošku berie čas, lebo na papieri máte tú výhodu, že napíšete a potom preškrtnete. A tam je to také, neviem, ten pocit je taký neistý, že nesmiem kliknúť vedľa alebo také veci, alebo že dať pozor na správne poradie, takže tam sa vyžaduje potom taká väčšia kontrola. Ale na tie skúšky, čo ja mám skúsenosť, tak je trošku viac času, že nie že viac času, ale aspoň vždy som ich stihol, že do tých
že ešte mi zostal nejaký čas na tú aj viacnásobnú kontrolu. Tiež na angličtine sme mali skúšku, ale tam to bolo v pohode, lebo potrebovalo, aby sa to same rýchlo opravilo a nevedeli urobiť vec, right? Že aby vám kontroloval, že časy. Takže ste potrebovali dodať nejaké slovesa, úloha na vyčasovanie a vy ste tam mali prísť a dať slovesa aj tak v neurčitku, hej? Lebo nemohli ste ich skloňovať, lebo sa to nemohlo ako kontrolovať. Takže napríklad toto bolo také. Takže ja mám zase dobrú skúsenosť s tými skúškami v ISE. A okrem toho bývajú aj skúšky napríklad na databázach v query, nejakých už systémoch hotových, kde vlastne robíte nejakú kvázi ako praktickú časť a tam nepíšete, ale skúšate tie veci. Čo ja viem, je to dosť na nervy, keď vám to nejde. Vtedy akože odporúčam, neviem, aspoň mne sa vždy vyplatilo preskočiť tú vec, hej, ísť na ďalšie a potom sa k tomu naspäť vrátiť. Takže netrápiť sa s tým, lebo aj to, že vám ten, to je ako vek, proste ten časový kapitál vám, hej, ubieha, vy pozrite na tie hodinky. Inak hodinky jednoznačne na ruke, hej, to je akože úplne super vec nesledovať ich, ale môcť si proste ten čas sledovať, takže keď pozriete a počítate, hej, ešte mám 15 minút, ešte mám toľko minút, že viete ešte to zvyšné rozvrhnúť, čo máte. Ja inak by som na to nadviazal ešte, že iteratívno, inkrementálne, proste to platí všade. Vo vývoji softveru, tak aj na skúške proste. Hlavne ten prvý prechod, podľa mňa, nech je úplne taký, že preskočíte skoro všetko, iba to, čo, že á, toto rovno viem písať, tak iba to robím, hej, a ostatné preskočím a tých prechodov, aspoň teda, ja som mal vo zvyku aspoň 3-4, hej, spraviť cez celú tú. Takže pri tom, v tom ISE je to také málo praktické, hej, tam sa muselo veľa klikať, hej, ale inak na písomke. Proste si zoradiť si podľa priority. Občas je dobre sa pozrieť aj na tie body, že koľko je za to bodov. Tak, lebo to je ďalšia vec, ktorá zaváži, čas a body. Hej. Keď mám túto úlohu, mám tam vypísať nejakú vec, čo si neviem teraz spomenúť a rozmýšľať nad tým za bod, hej, alebo radšej urobím nejaké rozdelenie za 5 bodov, no tak investujem radšej do tej za 5 bodov. Hej. Tam to bude mať možno za 0, ale toto naškrabem tam nejaké body. Je 5 max, tak 4,5, 3,5, 2,5. Koľko sa, Šaňo, priemerne učíš na skúšku jednu? No najdôležitejšie je asi príprava ešte cez semester. To znamená, mne celkom pomáha, keď chodím na prednášky, jednak je to veľmi dobré z toho dôvodu, že počujete, ako ten prednášajúci myslí a na čo dáva dôraz. Hej. Takže on vám vlastne tak ponúka tými vecami, že čo je dôležité a čo proste od vás očakáva na skúške. Takže ako, toto sa oplatí. Aj keď je to taký čas, že horí mi zadanie iné, dobre, ale radšej prebdiem jednu noc, ale aj sa zúčastním tej skúšky, keď viem, že mi niečo dá. Že proste dávam aj ten feeling, taký background do toho. Hej. Dobre, a teraz je ale koniec semestra, či to už nefixneme. Áno, aha. A čo teda akože potom, hej, že ako dlho, hej? A tak, ono zvyčajne to tak vyjde, že no pozriem ešte, ako stojím cez semester s vecami, hej, to je prvá vec, že priorita, hej. Ak viem, že z niečo musím proste zamakať a potrebujem mať druhú väčšinu bodov, tak vtedy akože sa snažím aj cez Vianoce, cez Sviatky proste stále venovať ešte aj dopredu tej skúške, lebo veľmi dobre funguje jedna vec, že vy keď si takisto iteratívno inkrementálne, hej, že vlastne si prejdete tie veci, napríklad trebárs v decembri, ešte než začnú prázdniny, prejdete si skúšku, čo keď máte to PPIčko, máte v januári. V decembri si prejsť napríklad, len nič, tie veci, o nich začnete uvažovať, hej, to je ono aj namiesto prednášok alebo cvik, proste, že oni sa vám niekde uložia, tam dozrejú a vy keď sa na nich potom pozriete riadne už v januári, už s tak väčším odstupom a prehľadom. Takže toto je vždy dobré, že aspoň bajočkom. Nikdy nie je dobré, keď začnete od píky úplne na niečom. Hej, že teraz prídem a mám 5 dní, takže in advance. Hej, takže snažím sa pozrieť do všetkých predmetov, čím najskôr. Ale tá reálna príprava je väčšinou podľa obťažnosti predmetu. Väčšinou prvého, lebo prvý predmet, čo máte ako skúšku, tam si vyberiete, hej, začnete, poviem, že je 10. januára, tak od prvého ešte budete dospávať, druhého spoviem, že 9 dní, hej, druhého ešte, kým sa naladím na tú náladu tretieho, hej, potom za troch kráľov, takže nejak, hej, sa poponáhram, ale že tam mám ešte vybrať ten počet. Takže tam sa snažím radšej pomaly, hej, ale prebrať pekne tie veci. Rozobrať si a čím najviac tomu rozumieť. A potom sú tie veci, že prišla prvá skúška a druhú už mám. Pondelok bola prvá, druhá je v piatok, hej, alebo druhá je vo štvrtok. No tak okej, božská moc.
tieto 4 dni sa snažím venovať tejto skúške. Pokiaľ je to taká, že angličtina napríklad vajse, čo viem, že dám dobre, mám na prípravu 3 dní, jeden deň si dám oddych, ideme si zahrať squash, tu hrá veľmi dobre Tomko, to je akože skvelá vec, šport, alebo ideme si zahrať, už sa nedá, ale floorball do UBCčka. Proste aj keď je to skúškové obdobie, ale keď viem, že toto mi teraz pomôže, že treba, tak vtedy sa uvoľnite. Ja radšej potom, ono lepšie sa vám bude s čistou hlavou pripravať na tú ďalšiu skúšku. Ale jednoznačne maximum dní, štandard je maximum dní, koľko mám medzi skúškami. Ja inak môžem odporučiť nesnažiť sa tie dni úplne naozaj celé vyplniť, hej, tým učením sa, to ide to na mozog, strašne to ide na mozog a ísť si vyvetrať hlavu, hej, ísť upratať, neverili by ste, ako je doma upratané, hej, keď sa vám nechce niečo robiť. A potešia sa vaši spolubývajúci a tak. A pomodoro je tiež ešte celkom dobrá finta, hej, ja som to začal používať po poslednom montažúre. Takže dáte si 30 minút intenzívneho fokusu, 10 minút pauza, zase 30 minút fokus, 10 minút pauza. Toto striedate úplne tak, ako by som povedal, povinne, že nedáte si že hodinu a tak, alebo čo, proste urobíte si tú povinnú pauzu, ktorý nesmiete robiť nič iné, proste jednoducho sa prechádzate alebo čo. Nie? A potom zase, keď sa ponoríte do tých 30 minút, tak vypnuté všetky interrupty, hej, proste neexistuje, že máte zapnutý Slack, že máte zapnutý Facebook, čokoľvek, proste žiadny interrupt, neotvárate dvere, hej, proste tak, nedvíhate telefón. Áno, vtedy neexistuje. Proste, vtedy áno. No a z tých prvackých skúšok, že čo je najťažšie? Čo sme v dnešnej dobe? No ja už neviem. No čo to máte? Podľa mňa kedy si bola Matalíza, ale tá je teraz taká o 100 levelov nižšie, takže možno bude ADM to troška problematické pre niekoho. No Matalíza bola najťažšia. Ale Matalíza bola prečo najťažšia? Akože tam boli ťažké príklady. Ťažké príklady, si dostal dvakrát integrály. ...20 bodov a potom 40 bodov príklady a každý, že 2 integrály boli po 10 bodov. A to bolo zo každých integrály. Zápočty, čo sme mali teraz z Matalízy, tak boli akože také celkovo... To boli detské. To ti môžem rovno povedať, že tie príklady, čo boli tento rok na zápočtoch, tak to boli... Také, že keby som sa učil integrovať na základnej škole, tak by som ti tie príklady nepočítal bez problémov. Som mal 112 bodov. Koľko si mal? 112. Wow. Ty si mal ešte so Sadkom alebo? S Markom. S Markom už? Sadka som tu zažil asi. Na Cvičeniach si nazbíral, nie? Hej, tam sa dalo na každom cvičení. Hej, to sa tento rok ale myslím, že nehralo. No inak takéto veci to už je samozrejme neskoro, hej, ale hocikedy, proste akékoľvek bonusy, na, akože na cvikách, počas semestra, treba zbierať, poctivo zbierať, lebo nikdy neviete, tak, kedy sa vám šikne. A nehambite sa, nie je to nikdy, že som aktívny, teraz ma odsúdia, proste akože kašlite na všetky, to sú body pre vás. Takže každý bodík sa počíta. Neplačte za každým strateným bodíkom, to už nevrátite, ale proste každý, ktorý sa dá získať, tak. Inak cena bodov, mal som vždy pocit, že sa mení. Počas semestra človek totiž to veľa makal za relatívne málo a potom na tej skúške za 2 hodiny, hej, väčšinu tých bodov mám akože získať, čiže to bolo také akože nevyvážené trošičku. Za mojich čias môžem povedať, že najviac ma prekvapilo PRPR, na to som sa neučil, lebo že však viem programovať, nie zo strednej školy, prosím vás, a mal som plný zápočet, nakoniec som odišiel s C-čkom a bol som ako rozhorčený, že ako to bolo možné. Prečo sme programovali na papier, hej, a tak? A to nie je jednoduché, no a ale najkorčia asi bola naozaj tá Matalíza, lebo tá Matalíza to bol ten typ skúšok, ktorý mne nevyhovoval, že ja by som ju dal na plný počet, ale nevyšiel čas, hej, že som nestihol proste spočítať všetko, čo tam bolo. Toto mi akože v hlave utkvelo, že sú dva typy skúšok. Také, kde proste neviem, jednoducho nedám plný počet, lebo to neviem, ne? A také, že dal by som, ale nestihnem. Ne? A podľa mňa pri týchto dvoch typoch sa to ťažko dopredu vôbec odhadne, že ktorý z nich to vlastne je. Ne? Ono niečo vám povedia tí starší, ale to nemusí tak byť už. A podľa mňa pri nich treba uplatňovať odlišné stratégie. Ale v podstate v obidvoch prípadoch je to tá optimalizácia, že beriem tie ľahšie, rýchlejšie možno, hej? Jednoduchšie body, hej, ktoré tam sú.
No. Tam je tá nevýhoda potom, aj keď si to časovo takú matalizu rozvrhnete a zrazu vám ten integrál nevyjde, hej, tak ako už je to potom hneď ťažko, že to hodnotí. Že to je kdežto robíte nejaký teoretický test. Tak treba dávať pozor, ale jednak vieš, môžeš sa vždy niekde pomýliť, nevieš, akože netreba na to myslieť, ale proste dávať si pozor. Ale inak žiaden text, toto je podľa mňa dôležitá vec, lebo tu na prekvapivo veľa bodov ľudia strácajú, že žiaden text nie je zadania, myslím, nie je dosť moc dlhý na to, aby som ho len tak preletel, že však viem, ten typ príkladu poznám, nie, že viem, o čo ide, hej. Toto nikdy nerobte, proste pekne, pomaličky, hej. Skonzumovať každé slovo, lebo tam sú proste zakopané body. No. Štatistika, no druháci, to až v druhom ročníku, ale... Čítať zadanie, alebo kopeckrát sa istne, že sa do niečoho pustíte, spravíte to dobre a to zadanie chcelo trošku niečo iné. A, dobre, že... Teraz úplná blbosť, že ktorý beh je najlepší? A najskôr vysvetli, čo to je. Dobre, takže píšu sa skúšky v štyroch či v koľkých behoch sa mi zdá. Proste jeden je ráno hneď, druhý je trošku od nejakých 7.30, či kedy, neviem už presné časy, ale proste máte ráno, na 10, po obede a potom tak k večeru okolo. Práve to, že nevieš presné časy, je prvý problém. Presne, presne. 7.30, 10.30, 13.30 a 16.30. Sú začiatky tých slotov, hej, prvý, druhý, tretí, štvrtý. Hej, čiže v rôznych časoch dňa, to si pozrite v tom rozvrhu. Hej. A teda tá otázka je skôr, že ktorý tebe vyhovuje, alebo že ktorý sa vám akože páči, hej? Ja neviem, ja som nikdy nemal preferenciu. Vadilo mi, keď som musel prísť moc skoro do školy. Hej, ten ranný je taký, že ešte rozospatý. Ale zase večerný, to sa človek vystresoval. Áno, hej? Presne tak. Že celý deň. To dlho netreba, tak. No. To je o niečom taký deň. Nenájsť sa, neurobiť. To je o niečom jete. A veľa nepiť. Inak toto mám tiež ako poznámočku, že udržať moč, treba vedieť, lebo tam budete sedieť občas aj 3 hodiny, hej? Akože v tej miestnosti. Minimálne 2, akože z pravidla to trvá. A ako niekedy vás tí dozorcovia ani nechcú pustiť, hej? Lebo proste to je security issue, hej? Proste, že vstať a odísť. Všetci ste podozriví. Áno, ako, sorry, ja som to povedal už vtedy, hej, na tej prednáške. Ja napríklad sa mením na aniela pomsty, hej, proste v momente, ako ja mám dozor, takže ja upodozrievam každého zo všetkého, okamžite, hej. Takže na záchod vás pustím, ale proste odtedy z vás nespustím zrák, hej, akože, asi. No, a nie je veľmi príjemné, stalo sa mi to niekoľkokrát, proste dopisovať tú písomku. Už viem, že je koniec za 10 minút, ale proste ešte aj na ten záchod musím ísť, hej. Tak to už je úplne ako... Skúste niekedy programovať, hej, s týmto pocitom a neodísť na ten záchod, hej, chvíľu. To musíme ako... trénovať. To sa nedá natrénovať, to je podľa mňa úplne, tuto niekde... Áno, presne. Predĺžené mieche, to sa nedá. No. Ja tento problém mám veľmi často, lebo... Bývam u tety, oni majú dvojposchodový dom a ja bývam hore na poschodí. A keď intenzívne pracujem na nejakom zadaní, tak mne je zaťažko zísť dole po schodoch na záchod. Čiže ja niekedy aj 3 hodiny držím ten moč v sebe, kým už to není fakt tak... 3 hodiny! Už prekrižuješ ma. Ako, není to zdravé a neodporúčam to nikomu bývať na druhom poschodí, keď programujete, lebo... Stále niečo programovať na záchode. Stále. Nie, ako keď sa človek do toho ponoví, tak je to také, že človek aj zabudne. A ja som sa chcel vyjadriť však s tým, aj sa tu bavili o tej váhe buzov. Treba si zistiť, že či máte na skúške minimum, lebo niektoré skúšky majú povinné minimum a je jedno, či ste na zásebe ste získali aj 56 bodov, že by ste mali Ečko, že by vám to stačilo, hej. Ale na skúške je proste niekedy nejaké minimum, napríklad konkrétne PPIčko je takáto skúška, že tam je, myslím, že polovica bodov, 50% musíte mať. A za semestre dá získať zo 40 do 50 bodov. Čiže ak nemáte čas, tak vám fakt nevychádza čas v treťom semestri sa vám to stane, že vám čas nebude vychádzať. A DSAčka sú predmet, na ktorom sa dá získať viacej bodov, ako potrebujete.
tak treba si učiť priority, že či teda fakt cez ten semester makať a potom na skúške aj tak musíš mať to minimum, alebo radšej investovať čo do iného predmetu, ktorý nemá minimum na skúške, ale nemáš ani toľko modul za semester. Na čo si ešte dávať pozor? Hej, čokoľvek ťa napadá. Nepoceniť to. Nepoceniť áno, no to je taký... Lebo to, veľa, veľa ľudí to pocenilo napríklad zápočty teraz. Že bol, prvý bol ľahký. Ja som robil to isté, ale mi sa to až tak nevypomstilo. Že oveľa menej som pracoval na ten druhý ako na ten prvý, lebo to bol taký, že nová škola, nové prostredie, nevedel som, že čo to bude, ten prvý zápočet, ale už keď som vedel, že ako ten zápočet prebieha, čo to všetko obnáša, tak ten druhý už bol taký, že tam pohoda. No a teraz vlastne na tú skúšku sa môže stať vlastne úplne to isté. Áno, to je veľmi dobrá poznámka. Tomuto sa hovorí syndrom druhého projektu. Že na prvý si dávate strašného majzla, aby sa všetko podarilo a druhý potom, aj keď je skoro rovnaký, tak ako vyfailuje. Áno, to sa môže stať. S tým som v podstate počítal tak nejak dopredu, že to človek nepodcení, ale áno, tak to sa môže stať. Hlavne niektorí ľudia, vrátane mňa, majú možno problém naskočiť zase do nejakého pracovného režimu po nejakej dovolenke. Hej? Alias teda tým Vianociam a tým tej zime, hej, ktorá tam je. Ste vypasení na koláčikoch a tak. Hej, a... Tak odložte si koláčiky vianočné ako do zásoby, lebo ten cukor sa hodí počas učenia. Lebo tam pálite, len proste hlava pracuje nič viac. Takže tam ďalšie veci, že aj s fajčením sa prestáva postupne, tak aj s tými koláčikmi treba postupne, že každý o jeden menej zobrať zjesť. Takže fyzicky, že normálne ten cukor ako pomáha, lebo vtedy pri skúškach je napríklad normálna strava, akože keď normálny klasicky príjmaš bielkoviny a to, čo by si normálne dal, hej, keď máš fyzickú námahu, keďže vtedy viac cukru, hej, jednoznačne. Akože. Ale nepreháňať, hej? Nie, jasné, nič, všetko zmerá. Aj bôčik si dajte kľudne. Káva, no áno. Nájsť sa treba, lebo zas potom, keď niekde odpadnete, tak na kamarát sme sa učili na fyziku no a chlapec skončil v nemocnici, hej, lebo snažil sa držať s nami tempo, naši tí najlepší išli rýchlo, hej, a tá druhá skupina, čo tak nejaký prepoj medzi nimi, hej, robíš a na chudačisko chcel to dohnať všetko, no takže... To nerozumiem, čo ešte? Aha, že skončil v nemocnici, lebo nepapal, nejedol, nepil. Takže on má akože zdravotné problémy také, že nemá chorobu jednu, takže sa mu to vypomstilo. Že šiel potom na kľude, že mu dal ďalší termín a že mal ešte opravný v pohode, keby niečo. Ale akože zase hroti to takto netreba. Jesť treba, normálne jesť piť. No, teraz otvorím Pandorinu skrinku, že minuloročné skúšky. No. Ja by som začal pichol do osieho hniezda. Však ja som to naschvál, akože otvoril. Napríklad. Ak aj tá skúška nie je rovnaká, tak väčšinou to, pravdepodobne to robil ten istý človek, ktorý sa teda nezmenil prednášajúci, čiže dá sa z toho veľa, tak ako si ty povedal, že na prednáškach vieš prečítať to myslenie toho človeka viac menej, ak vieš, čo na čo kladie dôraz, na čo nie, tak aj na tých skúškach vidíš, že na čo kladol dôraz a na čo nie. Ja môžem napríklad začať tými princípmi softwarového inžinierstva, čo ma Jakub učil. A tam ako si hovorí, že chodiť na prednášky, tak akože treba, ale tam vás na to dokázala veľmi dobre aj k tomu ešte doplnkovo pripraviť tá kniha, čo má Studio, lebo podľa mňa je maximálne úžasná, pretože tak neskutočne, keď ju ona veľmi dobre sa číta, proste ako skripta, hej, k tomu predmetu. Veľmi dobre sa tá kniha číta a je to parádna príprava jednak na skúšku, ale aj počas semestra, lebo nie sú tam veci, proste nie sú tam ťahané že fakty, že jeden druhý fakt, že proste zbiera, že keby si mal bomboniru a proste tráš z toho len hej a zrazu zistíš, že ti je zlé, hej, lebo si povedol veľa hej, rôznych, ale je to normálne také klpko niť a že rozvezuješ to, hej, a že to vidíš. Že takým, tak nie sú tam, že nie je to, že na fakty tak až, ako je to na fakty aj bohaté, ale je to bohaté na ten postup myšlienkový. Proste keď tú knihu, či ja som bol z nej úplne úžasnutý. To ti ďakujem veľmi pekne, hej, vzhľadom na to, že som jedným akože zo spoluautorov, ale teda to je jeden predmet, hej, ktorý je ešte navyše v strašne ďalekej budúcnosti pre tých no, kutu, hej, takže čo keď nemám knihu dobrú, hej.
to je trošku problém, hej, treba nájsť dobrý zdroj, z ktorého sa učiť, hej. Skvelé je kolektívna múdrosť, akože Wiki, Wisdom of the Crowd. Väčšinou, ako bežne sa stáva, určite keď ste v nejakej facebookovej skupine, tak uvidíte, teraz ešte pred skúškami prvými ste to nezažili, ale už je také, že Google Doc je úplne úžasná vec a to taká, že jeden človek to založí a všetci tam môžu pripisovať, hej. Dajú sa tam nejaké tie otázky, ktoré buď predpokladané, alebo ktoré už sa zistili, že tam budú, hej, cca. Alebo že by tam mohli byť a na základe nezávislých výskumov, na základe minuloročných skúšok a k ním sa píše každý, kto proste, máte tam odpovede, jednak hrozné blbosti, na začiatku je vždy také foto, proste nejaká fotomontáž, proste vo Photoshope urobené, že tam hlava prednášajúceho a nejaký obrázok, akože je to dobre v jednej veci, že vám sa do toho potom chce trošku pozrieť viac, lebo vy pozriete sa, zasmiete, akože opadne z vás trošku tá depresia, všetko vy sa zasmiete, keď to prečítate, že pošli tento, no dobré, také konkrétne niektoré veci alebo keď tam, no dobre, to nebude. Ja som to nikdy nevidel. Takže... Ty tam napríklad nesú vôbec. Ja viem, lebo nemám skúšku. Asi ale... by som mal zaviesť. A bývajú tam akože... Určite ste mali takéto, nie však na Fitkárovi. Ale Fitkár, nie. Na Fitkárovi takéto nebolo. Ten princíp bol podobný. Tam, akože boli tam nejaké... Lebo tí Google Docs tiež fungujú de facto ako fórum, lebo máš tam otázku a teraz je k nej 5-6 odpovedí a diskusia, hej? Je takto, toto tam bolo, ja som myslel, že hovoríš o tých tipkoch, hej? Ja aj to nie, ale no. Myslím, že to bolo, hej? Ja, no jasné, tak to pičalo za našich čas, dokonca si trúfam povedať, že Fitkár bol, akože nehnevajte sa na mňa, superior, hej, k tomuto, pretože to bolo pekne štrukturované, organizované fórum, hej, kde ľudia akože slušne prispievali. Hej, a potom sa to až ako zmršilo na to, že každá kohorta má svoju vlastnú facebookovú skupinu a to je absolútne neorganizované, to je čierna diera, hej, kde sa čokoľvek nájsť akože prakticky nedá, hej, do minulosti. Hej, čiže zdieľanie znalosti podľa mňa je momentálne horšie, hej, akože medzi študentami podľa mňa, než bolo, hej, v časoch Fitkára. Si tie napríklad materiály neukladal, lebo ja napríklad mám na Google Drive úplne všetko z roku, prvý ročník, druhý, tretí a to má niektorí majú určite tam prístup. Toto sa nikto neodváži dať na skalu, to je, lebo to je monitorované. To sú vlastne veci, čo nemusia byť, hej, čo sa z nenazdania tam. Tam sa to nikto neodváži proste dať a tam viesť tú diskusiu, hej. Pričom by to v mnohých prípadoch vôbec nebol problém, hej. Nebol, ale neodváži sa to nikto. Neodváži sa nikto, napriek tomu, že čo je na tom, dokonca ja ešte pomôžem, lebo vidím evidentnú chobotinu, hej. A proste, keď je to kanál, hej, ku ktorému sa môžem vyjadriť, ja poviem, hej, že vážení, toto si vyhodte z hlavy, toto je blbosť, hej, ktorú si myslíte, hej. Lebo ja tú blbosť potom nájdem v polovičke tých testov. Toto je problém, hej. Akože, akože tým doky sú štandard. Štandard, neverte dokom, hej, verte vlastnému úsudku, to je v prvom rade. A najlepšie, čo je, myslím, že na to... Najlepšie, že čo je naučenie, aspoň nie, čo sa týka prvého, druhého, lebo potom sa tie predmety aj trošku menia, ale čo sa týka prvého, druhého ročníka, tak my sme sa učili všetci na kope. Ale nie všetci na kope, že prišlo 50 ľudí, ale proste takí, čo sme sa vedeli vždy v malom počte a v takom, kde sme sa my vedeli korigovať, aj tie také charaktery, hej. Tento bol viac analytický, že ja som niečo vysvetloval, ale rýchlo zbrklo, hej, nepozorný a kamarát ma opravil, že toto, lebo on sedel ticho, počúval, strebával, ale že bol pozorný, že sme sa tak doplňali. Potom ďalší prišiel, ja som mal na cviku takého cvičiaceho, on mi to parádne vysvetlil, blbosť rozprávaš, a že mu tak vysvetlí, hej, a povie. Takže toto je v tom prvom ročníku úplne asi. A my sme sa aj asi na všetky skúšky, prvý, druhý ročník takto učili, ale vždy len taká naša tá skupinka, hej, proste tam, aby sa predišlo, aby tá bola rozumná diskusia trošku, kvázi, že moderovaná, hej, aby to nebol, nesmie to ťahať jeden človek, hej, lebo ten jeden človek odpadne, zaspí a akože po vás, hej, to nesmiete, takže všetci ťaháte. Ale vždy aj nájdete, je dobre, keď máte niekoho, koho to trošku viac baví, alebo trošku viac sa vyzná. Takže to je, ale hlavne tá kolektívna, ale v rozumnom kolektíve. Vôbec neberiem tie také, že sa berie, napíše sa, že dnes sa to vysvetlí, poďte 20 prváci, 20 ľudia, hej, ja vám to vysvetlím. To je taký ako ten dok, to je proste bordel. A tie doky sú, ja sa z nich nikdy neučím, hej, lebo pre mňa je to bordel, hej. Ja mám radšej tie materiály štrukturované, prechádzam, vypracujem, debatujeme, diskutujeme o veciach, my sme všetko
čo, keď sme mali procedurálne programovanie, tak spolužiak ja, sme si David, my si proste prišli, že otvoríme si test, obaja sme si to vyplnili, vymenili a porovnali napríklad, hej, na veci. Lebo nikto iný napríklad nemal čas, riešil iné veci, hej. Tak my sme tak minimálne takto dvaja, že viete si to takto okontrolovať. A vidíte, že ako iný na to pozrá, že ja, takže toto je dobre vedieť vždy. Že lebo vám, vy nemáte možnosť strebať to obrovské kvantum, hej, tých vedomostí alebo tak. Vy strebete to, čo na cvikách ste mali, čo ste pochopili, hej, niektoré ešte veci naviac, ale to všetko kvantum nemáte šancu strebať. Takže dobre je, veľmi dobre sa to tou komunikáciou sa to dokáže vysvetliť, že vás často osvietia. Na OSK na prvý test som zlyhal proste, to sa mi nepodarilo napísať, ale druhý raz som zase prišiel, debatovali sme o tom, normálne porozprávali a akože zrazu svitlo a nastal ten prepínač, že a všetko mi začalo byť predtým jasné. Takže tá diskusia veľmi pomôže a určite o mnoho viac, aj keď ja sa napríklad radšej učím sám, hej, ale o mnoho viac pomôže, keď aspoň keď nejak predebatujeme tie niektoré veci, ale zase v čase, než dá sa to strieda, toto veľmi podporujem, toto nám tiež vždy fungovalo, hej, taký ten, my sme to volali, že stress group, hej. Ale fungovalo to presne takto, stáli sme častokrát nad stolom, hej, tam boli tie príklady, takto sme sa proste nad tým opierali, hej, a proste riešili sme, jak si toto mohol spraviť a toto čo, a ja to viem potiaľ to, a ja to viem zase odtiaľ to, hej, tak akože vyútajme, čo je tam v strede a tak. Toto funguje. Že a dog je dobrý, ako len taká posledná Gateway of Last Resort, to je taká posledná trošku že konzultácia, lebo ja tak robím, že ho stiahnem a prejdem tie veci, lebo na niektoré veci, keď sme sa pripravovali, tak som mohol zabudnúť napríklad, hej, alebo sme si niečo nevšimli, tak prejdem tam a vec, ktorú som absolútne nevedel, tak vykonzultujem, lebo je veľká pravdepodobnosť, že tam sú cca u všetkému je nejaké riešenie, hej. Takže cca aspoň naviesť, hej, potom zase pozriem ja a už si to viem nájsť v prednáškach a podobne. Takže napríklad tak, ale ako štandardne neučiť z tých dokolí, neučím sa, lebo a presne nie je tam postup, ale sú to fakty, proste nebyl, nie je to veľmi, sú to také bifľovačka. V dokoch dosť často píšu akože linky na tie prednášky, že napíšu tam normálne, že toto je veľmi dobré, otázka, a že toto bolo v tejto prednáške a na tejto strane, alebo povedať ja v tom prednášku a ty vieš, že dobre, tak túto ľudu neviem a je to v tejto prednáške, že preto ďalšia prednáška. Inak tuto, keď sme povedali tie prednášky, tak som si spomenul na jeden fenomén, ktorý nie je dobrý. A to je ilúzia, že však idem si teda učiť, doky nepoužijem v poriadku, a stiahnem si slajdy. Hej? A prejdem si slajdy, a však zo slajdov to dám. Hej? Však mnohí ako kolegovia sú na tých slajdoch aj dosť ukecaní. Teda, že obsahujú veľa textu, čo je samozrejme zúfale, hej, ale zároveň akože to poskytuje takú ilúziu, však ako toto si prejdem, tam sú nejaké odrážky a tak, hej, a z tohto sa naučím. No to tiež nie je dobré, hej, lebo z toho sa vlastne nenaučíte nič. A ešte najvyššie to podporuje potom také vedomie, že slajdy by mali byť prvá posledná zastávka, že že ich kvalitu budem posudzovať podľa toho, že či sa z nich dobre učí na skúšku, ako čo je ešte horšie, čo? Ale no. Neviem, nesúhlasím s tebou. Ja si myslím, že veľa prednášok je doslova tak koncipovaných tých slajdov, že proste sú na to, aby si sa z nich učil. Veľa je takýchto prednášajúcich, čo má dobré prednášky, fakt na učenie sa. Hej? Slajdy. No slajdy. Hej. Lebo prednášky to musia byť zúfale prednášky, hej? Alebo sú to minimálne prednášky, v ktorých tie slajdy prednášajúcemu, ale že nijak nepomáhajú. Pretože keď mi niekto hodí slajd a ten je plný ako henta tabula s tými dobrodkami, hej? A takto mi takýchto slajdov dá 40, hej? Akože za tú prednášku, tak to není dobré, hej? Proste. To nie je dobrá prednáška. Jednoducho nie. Že aj na tú prednášku ťa, to je taká, taká prestrelka krížová, lebo na tú prednášku nepôjdeš, lebo to má všetko na slajdoch, ale z tých slajdoch to reálne, hej, nevezmeš. Ale hej, zase. Dobrý kompromis je, keď tie slajdy sú také, aké majú byť. Keď používaš PowerPoint, tak sa takú kúšku slajdu napísať obkec. Hej, ale isté, ale tam zase ti poviem, že to je podľa mňa obmedzujúce, lebo však slajdy, aj keby mali byť plné textu, tak je to stále relatívne málo textu. Akože dobrý predmet má mať dobré prednášky, kde sú naozaj prednáškové slajdy a tú knihu.
Tak no, toto je akože... Čo som sa vlastne povedať, že keď už majú byť tak nadúpané tie prednášky tým textom, tak už z toho si môžu vzniknúť skripta, ktoré sa môžu lesknúť na každému. A ich sú prednášky také, ako je, keď v podstate sa zlepší kvalita tých prednášok, aj tak by ten text niekto čítal, tak ten text proste nebude v tých prednáškových slajdoch, ale proste bude niekde, kde to má byť ako text. No a to si potom ale povedzme, že čím viacej toho textu je, a on akože môže byť dosť veľa akože užitočný, tak tým menej študentov ho bude čítať. Možno, že sa to nezdá, keď to je na slajdoch rozházané, že tam je toho textu menej, ale keď si zoberieme z nejakého, keby som zobral, napríklad, čo ma teraz napadli, mám pred očami jedny prednášky, keby to všetko zoberiem a dám do Wordu, tak dostajem niekoľko stran textu jednoducho, proste dlhú knihu skriptov, hej. A vlastne ono je to napchané tých prednášok. Tak napríklad, keby sa na miesto prednášok trestol tento Omnibus, kde by boli možno, že odkazy aj na nejaké ďalšie literatúry, tak by to dalo viacej, ako keby proste nejaké nadúpané slajdy, ktoré pri prednášení sú na nič. A to človek sa nakoniec učí, ako zrezoť. No dobre vravíš, ale to proste neurobíš naraz, hej? To ako, že prednáška je prednáška, čítanie knihy a jednoducho ja nemám mať niečo, čo sa má použiť aj tam, to majú byť komplementárne aktivity, doslova. Že môj ideálny svet je taký, že ja vám dám prečítať pred prednáškou 10 strán každý týždeň, hej? Vy si to všetci prečítate a potom prídete na prednášku, ktorá nebude trvať hodinu 50 alebo hodinu 40, ale bude trvať iba 50 minút a ja tam na nej budem mať 3-4 slajdy, kde budú v princípe len otázky, ktoré s vami chcem prediskutovať. Vy prídete nabafovaným a my podiskutujeme, hej, a toto bude v končnom dôsledku viesť k skvelým skúškam, hej, lebo jednoducho vy sa na tie skúšky nebudete vôbec musieť veľa učiť, lebo všetko už budete vedieť. No ale to je niekde nejaká paralelná realita, v ktorej žijú študenti, ktorí by mali tú seba disciplínu počas semestra toto urobiť. Hej. Teraz ako ruku na srdiečko. Keby som... Či takto na technike sa dá fungovať? No, samozrejme, že dá. Aj keď na MIT pozeráš tie prednášky, aj niektoré, tak vlastne tým prednášajúci tam vysvetľuje a veľa vysvetľuje. Aj, že není to diskusia akože z veľkej časti. Aj vysvetľovanie, ale vieš, že dober si napríklad Git, hej, to som túto mládeži sa snažil nejako, hej, tak ja som to na MIPku tento rok urobil, takže najskôr som im o tom niečo povedal, potom som ich odkázal na tutoriál, hej, ale v podstate ja som mohol pokračovať v tom, že dobre, poďme si spraviť pár príkladov po tom, čo si vy pozrete ten tutoriál, hej, a to jednoducho by bolo veľmi efektívne, pretože oni by už o tom niečo vedeli. Kľudne by som tam mohol opakovať rovnaké princípy, ktoré už v tom tutoriáli boli, ale tým by sa to iba lepšie zafixovalo, hej, tie znalosti. Hej. To nie je problém, že by som to hovoril znova. Zober na to je, že oni na tom MIT majú to čítanie pred tou prednáškou povinné. Hej. Že im to dajú a že on síce možno prejde tie isté princípy, hej. Je to ako keby zdvojené, ale to je úplne v poriadku, pretože pokiaľ si niekto myslí, že každú vec treba povedať práve raz a od toho momentu študenti vedia, ako tým pracovať, hej, tak to je ilúzia. Hej, tak to niektorí ľudia uvažujú pri koncipovaní predmetov a je to zúfale. To je ako keby som vám zadefinoval na začiatku predmetu nejaký pojem, ktorý na rôznych úrovniach je pre vás nepochopiteľný, je ťažký a od toho momentu by som začal s ním operovať, ako keby ste ho mali precítený. To by nešlo. To by proste nešlo. No, ja si myslím, že ak teda... Ja som nedošli otázky na teba, takže otázky z publika. Čo? Ak teda nejaké sú, poďme zodpovedať. Alebo ak sú ešte nejaké poznámky. Ja možno poviem ešte teda z kuchyne, z druhej strany, že ako sa také skúšky opravujú, hej? Lebo to je napríklad úplne obskúrne, to mi bolo obskúrne, hej, celý čas. Skúšok je viacero typov. Presne, že máte test, hej, tak tam je doslova vzorec, hej, ideálne keď to je v ICE,
proste to vychrli tie body a vy jediné, čo s tým možno spravíte, že nejakým koeficientom otočíte, aby to akože vyšlo na toho správneho Gaussa, povedzme. Lebo tie vzorce v tom ISA nie sú úplne dokonalé, hej, také, keby som chcel. Lebo teda napríklad, vy ten test môžete mať taký, že keď použijete jednoduchý vzorec, tak sa dá veľmi úspešne spraviť obyčajným typovaním, hej, alebo takým educated typovaním, hej, že natypujem všade Ačko, hej, a potom prechádzam tie otázky a tam, kde som si istý, že to je inak, tak tam to inak, hej. A vlastne touto stratégiou by som teoreticky mohol aj so veľmi slabými vedomostiami urobiť, ja neviem, 40% skúšky. No tak, taký vzorec ako nechcem, hej. Tak potom mám vzorec iný, ktorý odpočítava body za nesprávne odpovede a sú tam multi-choice otázky a podobne. No ale ten je zase inak divný, takže sa tam musí operovať tými koeficientami. Ale v princípe tieto skúšky sú veľmi jednoduché a tam je to skôr o vašej stratégii, hej, že nepúšťať sa do rizika, hej, odpovedať len na to, čo naozaj viete, čo ste si istí a podobne. Hej. To vás teraz nečaká, neviem, ako to PPIčko? Nie, tam len bol problém, že si musel doslova všetky znaky dať také. Aha, počkaj, ale to nebol vlastne test, nie tým pádom. Boli tam aj možnosti, ale hlavne doplňovali. Boli tam aj výbera možnosti, ale boli tam aj doplňovali sa otvorenou odpoveď. Jasné, jasné. Bolo to teda napísať. No. A tam bolo fakt, treba si prečítať zadanie a už aj tie testy, čo boli cez semester, tak na tie nezabudnúť. Ten formát toho písania odpovedí, lebo ak napíšte v zlom formáte, tak aj z vás to vyhodnotí ako zle. Ako dalo by sa to možno vykonzultovať potom spätne, ale radšej neriskovať. Hej, a potom máme, to isté môžete mať aj na papieri, hej, sú predmety, to psíčko napríklad, hej, kde sú aj testové otázky a tie sa vyhodnocujú v princípe rovnako takto mechanicky. No a potom sú tie s tými dlhými odpovediami, alebo voľnými odpovediami. A tam by som mal teda niekoľko odporúčaní. Hej. Prvé, úplne smiešné, písať čitateľne. Hej. Akože niekedy, ja neviem, hej, proste lekár s 30-ročnou praxou. Keď neprečítam, tak to je zlé. Hej. A to je taká tá stredoškolská, čo vám hovorili učiteľky, ale proste to je fakt tak. Hej. Ako, to mám ďaleko menšiu náladu, hej, s tým niečo robiť. Keď viete napríklad že dopredu, že ten pravopis nie, či pravopis to nebude dobré, karma chameleon. Také napríklad tlačeným. Ja keď si nie som istý a viem, že je to také, že niekto to bude po mne čítať, tak všetko píšem veľkým tlačeným. Je to pomalšie, ale čitateľnejšie. Hej, ja napríklad píšem tiež takým fontom jediným, ktorý mám, hej. Je to strašne pomalé, ale aspoň budete písať menej, čo je tiež dobré. Hej. Vždy je lepšie, hoci sa vám to môže zdať, že to je naopak, hej. Vždy je lepšie napísať menej, pretože sa vyhnete dvom veciam, hej. Poprvé, ten človek, čo to bude čítať, bude znechutený tým, že musí veľa čítať, hej. Hlavne pokiaľ obsahová hodnota toho, čo číta, nie je veľmi vysoká, hej. Proste, keď je to nejaká vata, ktorá, ježišmaria, ja mám problém nájsť, hej, ako nejakú rozumnú myšlienku v tom, tak ako v skutočnosti si zo mňa robíte nepriateľa, hej. Netliachať prázdnu slamu, nikdy. Nikdy to nerobte, hej. A druhá, ešte horšia vec, čo sa môže stať, že popri všetkých tých dobrých veciach, ktoré napíšete, trestnete niečo, čo vás usvedčí z toho, že neviete, o čom hovoríte. Hej. To je úplne ako bežná vec, ako takisto. Poznám to z toho psíčka, hej. Štyri veci napísal chalán, hej. Jedna veta správne, druhá veta správne, tretia veta správne, štvrtá veta, poprie všetko, čo predtým bolo, hej, proste je jasné, že toto, že proste napísal všetko, na čo si spomenul, hej, aj na to, čo je zle, hej. Aj na to, čo na slide bolo napísané, že takto nie, hej. Áno. A no, teraz sa všetci zamýšľajú, hej, že koľkokrát už sa im to stalo. Ja to vždy vyhodnocujem, vždy, akože na toto pozor. No, inak to je ďalšia super poznámka. Dobre, proste toto sa nejako opraví, hej, čiže teraz ďalšia vec, hej, ten prednášajúci toho má tých písomiek 200. Teraz 200 krát
10 takýchto otázok, ako to je kvantum roboty, je, on neznáša tú prácu, hej, proste. Čiže vy si nerobte z neho nepriateľa, hej, proste tam v tej písomke, nijak, hej. Nechcem nabádať k takým veciam, že povedzte mu niečo pekné, hej? Áno, nakreslite mu tam niečo, alebo čo, ja neviem, hej? Proste nie každý má taký zmysel pre humor, ale whatever, hej? Teraz, povedal si výbornú vec, že keď dostanete naspäť tú písomku, že opravené, hej? Oplatí sa ísť sa pozrieť na ňu, hej? Že, lebo vám príde do ISU počet bodov, hej? Vy si pomôžete povedať, že super, hej, prišlo mi 80% z tej skúšky, hej? Neriešite, hej, bola asi dobre. Hej. Keď vám príde 50%, vy ste prešli ten predmet, alebo ste mali dobrý zápich, tak tedy je podľa mňa povinnosť tam ísť, hej, zobrať si tú písomku do ruky a pozrieť sa, že dobre, tak čo presne bolo zle, hej, akože, kde som vyfailoval, lebo to síce možno už v živote nebudete potrebovať vidieť, hej, ako ten, na tom konkrétnom predmete, ale toho prednášajúceho možno ešte niekedy stretnete, hej, a niektoré typy chýb, ktoré robíte, sa opakujú, hej, proste v rôznych predmetoch, hej, a vy si musíte vyhodnotiť, že v čom ste slabí v tom písaní tých písomiek, hej, jednoduché, hej, proste robiť feedback sám sebe, hej. No a samozrejme, keď to nedáte tú skúšku, tak vtedy je povinnosť, hej, tam ísť, pozrieť sa, čo som mal zle, aby keď na budúci, na opravný termín dostanem tú istú otázku, tak aby som to už sakra vedel, hej. A by ste neverili, hej, ale proste riadny termín, opravný termín, na psičku, proste rovnaká otázka, rovnaký študent, rovnako zle, hej. Tak druhýkrát mi ho vôbec neľúta, vôbec, lebo to je stupido, hej, proste ja neviem, ako, to je otázka zlej stratégie, to nie je otázka toho, že by bol blbý, teda, neviem. No. Už keď si druháku nemôžeš byť blbý. Môžeš byť ešte blbý, ale veľmi, veľmi snaživý. No tak ale potom by si sa šiel pozrieť, čo máš zle. No nie. Mám jeden príklad. Moja priateľka. Ona študovala na chemickej. Ona študovala na chemickej fakulte. Sa to nahráva. Áno. Výborne. Ona mala veľkú tendenciu sa neísť pozrieť na tú písomku, proste neriešiť to, hej, akože, že nadrela sa, vybuchla na nejakom termíne a ona si nešla po tie dáta, hej, z toho termínu. A ja, mňa to strašne popudzovalo, hej. Ako veľmi, veľmi ma to popudzovalo, lebo som to považoval za zlú stratégiu, hej. Ja som akože to párkrát povedal, potom už som ako nehovoril, hej. Ona to nakoniec ako prežila, tú školu, za 7 rokov, ako to tam je bežné, hej. To nie. 7 rokov, ale takže dobre, ty budeš 6 rokov, ale ty si štvoročný štúdium, hej? No, tak, hej. A tak ešte nevieš. Vyrazím ťa s tým ako, hej? Aby to bolo na istotu. No, takéto, že človek sa niekde nadrie a niekde mu to uniká, že vlastne nevyužíva úplne obvies triviálne veci, tak to mi nedáva zmysel, hej, že prečo akože to niektorí ľudia robia. Možno to zrovna súvisí s tým, čo Alex hovoril, že keď už má človek po skúške, tak už má taký pocit, že už je to za mnou. Ja som tak presne z fyziku. Nebol som už sa pozrieť na tú skúšku, keď bol konzultácia a prenie som z fyziku, ale nepomohla mi, lebo chýbalo mi to veľa bodov, ale nebol som sa pozrieť ani teda, keď bola tá konzultácia, lebo neviem, už som mal proste taký pocit, že už to nechcem ani vidieť. Už mi je to jedno, už nejako bolo, nejako bude. Presne toto, to zrejme bolo, hej, vo väčšine prípadov, hej, že už to tých ľudí frustruje, hej, ale fyzikálne dosť frustrované, že majú. Môžem sa spýtať, kto pôjde na starších členov fitky?
že je nejaký predmet, ktorý sa nezľahčil, odkedy ste na fitke? Všetko, čo počúvame, tak je o tom, že všetko je strašný kvart, to strašné, riadne rádi, to sú ľahšie ako to, čo ste robili. No, tak si predstavte, to musel byť predtým. No. Ja si myslím, že prvé je stále rovnaké. Hej, to je stále také. Čo sa stiažilo, určite, je algebra, logika, je sú ťažšie. A OSK proti minulému ročníku sú... Prvácky, ale... No. A ešte z toho druháckého sa... No. A vlastne ešte z tohto druhého sa, že vraj, bude sťažovať PKS-ko, lebo tam sa vlastne v siete, hej? Tam sa vlastne priniesol nové obmedzenie, že bolo doteraz hoci, čo ste robili projekty. Tento rok to bolo, že C-čko alebo C++, a ďalší rok to má byť, že C-čko alebo C++ a iba na Unixe. Alebo na Linuxe, takže. Lebo sa teda ozývali nejaké hlasy nejakých starších študentov, že je to príliš jednoduché. Nerozumiem, jak niekto môže do tej evaluácie písať. Veľmi ľahká skúška, prosím, sťažte. Lebo ten predmet mal minulý rok 23% neúspešnosť, najvyššiu v treťom semestri a je príliš jednoduchý. Hej, proste... Veľa ľudí nemáteho na zadanie. No tam tých 23%... V úvodzovkách, ja to hovorím ironicky. Ten prezident není vôbec ľahký. 23% bol aj tak typujem na tom, že ľudia niečo pohnojili pri odovzdávaní. Alebo ani sa nedostali, iba k odovzdaniu dokumentácie. No, že ani dokument... Poznám minimálne dva príklady, či ani dokumentáciu poriadne neodovzdali, ako by tomu opakovali celé PKS. Však naši, čo sme chceli. No, tak presne. Podľa mňa študent si síce môže do evaluácie niečo napísať, hej? Ale to zase nezamáva, jasné. Že moc ľahká skúška, jeden to napísal, a výborne, že môžem to stiažiť, nie, jasné, toto jasné. Nie, to je jedna vec. A druhá vec, že názor študenta, či bola ľahká skúška, alebo ťažká skúška, z nejakého pohľadu nie je vôbec relevantný, lebo proste to má mať premyslené ten pedagog, hej. Samozrejme, že... Ten pedagog sa môže zúfalo mýliť, hej, v tom, ako vyhodnocuje obťažnosť tej skúšky, hej, lebo to si treba ako veľmi poctivo merať. To nie je také, že vyšlo mi to takto, tak otočím kombíky týmto smerom a takto. To sa treba akože normálne rozprávať s tými študentami, hej, podľa môjho názoru, ale preto skoro nikto nerobí. Hej. No. Ešte ďalší predmet, čo sa nezmenil, je pravdepodobnosť, čo som počul, že to už je dlho taká, aká je. Čo tiež asi vlastne štatistika pravdepodobnosť. To nejak super, teda ja som ten predmet nikdy nemal, ale považujem ho za mega užitočný. No akože sú to zároveň. Oproti fyzike napríklad. A tam sú tiež integrály navyše. Pravdepodobnosť štatistiky sú nejaké integrály. Jasne, že hej. Akože nevýhoda najväčšia tej pravdepodobnosti je tá, že... Či nevýhoda predtým bola v druhom semestri, ale čo som ja, tak už v treťom semestri, že ako mám. Občas sa vám vyskytnú skúšky, kde vám povedia, že môžete si priniesť čo chcete, hej? O možno, že okrem Google, hej? Že, alebo papier, hej? Na štvorku si napíšte, čo chcete a tu môžete mať povolený ťahať. No tak týchto skúšok, ja teda osobne som sa vždy bal viac, hej? Než tých, kde, akože, lebo tam v týchto po mne chceli akože reálne znalosti, hej? Také tej Bloom Level 3 a viac, hej? A to už viete, že čo ja si o tom myslíte. Ja som ich mal rád, lebo ja som tam mal napísané tie veci, čo som si nepamätal. A išiel som si akože istejšie som išiel. No, akože ja som tiež v konečnom dôsledku išiel istejšie, lebo ja som chodieval na prednášky plus minus a som akože... Nebol som z toho dutý. To znamená, že ja som... Nakoniec tie skúšky dopadli dobre, ale... Viem, že ľudia, ktorí na to išli tak inak, tak low level, že proste však dokážem si zapamätať všetko, hej, nabiflím sa, tak tí failovali, lebo proste tam išlo nejaké iné veci. No ale to sú tie matematické predmety väčšinou takéto, hej, že môžete mať ťahák. Aza je taká, hej, tie matalíza, tam neviem, čo sa mohlo. Sa mi zdá, že na nejakú započte. Mohol som si mať tie vzorce aj na derivácie, aj tie grády, že si to nepozorčekovali. To dokonca, ale myslím, poslal, že toto môžete mať ako ťahák. Áno, bol taký formálny ťahák, nejaký PDF, ktoré sa mohli
Že to je fajn, to potom ide človek tak istejší. To nie je úplne, tam je také príklady, ak niečo. Tá pôvodná otázka bola, že čo sa nezmenilo, že? Ak si dobre pamätám, čo si sa tam... Čo sa nezmenilo? Ja som pýtal, že sa nezľahčilo. Ja nezľahčilo. Je tak ešte... Nie, lebo akože, ak môžem povedať za nás ako zabavku, tak ja som nemám taký pocit, že predtým, ako som išiel na túto školu a už aj počas prvý mesiac, ako som na tejto škole bol, tak sme počúvali také ohlasy od starších rektorov, že to bude nehorázne ťažké spraviť a že to je proste strašne ťažká škola a že však my ste stáli dva jedna, na to by vám povedal, že jeden z vás bude na fejku a také veci. A práve že mám pocit, že v tomto mal Pitka sklamala, že to nebolo zase až také a... Ale to je to nie... A potom sme... Wait for it! Wait for it! Myslím, že som nešťastný, ja to vravím tak, že... Potom som sa stretol s takými názormi, že vlastne to, čo sa my teraz učíme, takže je ľahšie ako to, čo sa učíte vy, ako čo ste sa učili možno pred rokom alebo pred dvoma, preto sa pýtam. A to je ťažko, ako to oni môžu vedieť? To sú ľudia, ktorí hrajú že 10 hodín denne botu, hej? A to tým sa presne. Potom tak to hovorí ľahko, že tie školy nestíhajú. Áno, toto akože, že to vám poviem rovno, že pozorujem, že u študentov schopnosť seba reflektovať vlastný zlý časový manažment je veľmi nízka, hej? To je jedna vec. A druhá vec, že aj tí dobrí študenti radi si robia tú legendu, hej? Že aké to tu je ťažké, lebo sa potom cítia voči zvyšku spoločnosti viac, väčší hírovia, to zdvíha sebavedomie, že čo vy tam ostatní, hej, ako čo vy tam, hej, pozrite sa na mňa, hej, aké to mám hrozné, hej, hej, čo, keď k tomu pridáte ešte, akože slovenskú povahu, hej, že vlastne všetko je hrozné, hej, a tak máte koktail, ktorý rezultuje do toho, že vás vystresujú proste do takéhoto stavu. Ja počúvam skúsenosť nepočúvať starších, nie? Akože netliachajú blbosti, ale ty nevidíš ten background, čo je za tým, hej? Nespravil som OSK, ti povie, no okej, okay, keď si sa tomu nevenoval, tak si nespravil, jasné. Pozri tu na kolega, prešiel ledva, ale každý tento deň proste na 10 minút, na 15 minút, na pol hodinu si spravil nejaký skriptík, hej? Že je antitalent na to, ale proste snažil sa. Hej, takže vieš, ty nevidíš ten background nikdy do toho, keď ti niekto povie. Tam je zase dôležité, že myť sa na dve strany, hej, takže keď ti niekto ukáže tvár, tak aj znak, potom to je na zmysel, hej, tak to povedal. Tam veľmi závisí aj o tom, že čo za študenta ti to hovorilo, pretože tak. Ja teraz osobne by som tiež hovoril ľuďom, že Pitka je strašne ťažká škola, pretože ja som presne ten typ človeka, ktorý má strašne slabý time management a hrám sa a neviem čo a táto škola nie je pre každého, hej, proste tu človek fakt musí vedieť, čo chce a vedieť to asi dopredu, skôr ako ide na túto školu, lebo teda napríklad prvý semester tam bol pre mňa najväčší problém, tá mentalizá, čo sa týka času aj čo sa týka náročnosti, že niekedy som to neúplne chápal, alebo neúplne som vedel vypočítať tie príklady, nevedel som prečo ich neviem vypočítať, lebo základ integrovať som vedel, derivovať som vedel, aj tak som nevedel vypočítať príklad, kde som mal použiť 3x per partes a 2x substituovať, nespravil som správne poradí. Ale problém bol stále hlavne v tom, že ja som proste človek, ktorý sa nedokáže venovať škole v kuse, akože že fakt, že intenzívne, viacej ako nejaké 2-3 hodiny za deň. A niekedy to nestačí. Už teraz v tomto semestri som musel aj viacej, bohužiaľ som musel bojovať so svojou lenivou povahou, ale zase sú ľudia, ktorí vám povedia, že to s prstom v nosi zúno dávajú. Poznám ľudí, ktorí by možno prišli, napríklad ľudia, čo sú v Brne, tam neviem či, tam sú dve školy. Tam sú dve, hej, tam je Masarička a VUC. No Masarička tá je ešte ťažšie asi ako Fitka. Aspoň tak, že sú tam chalani zo strednej školy od nás, tak tí chodia noc a deň, proste robia, venujú sa tomu a aj tak tam ledva prechádzajú, čo mi hovorili. A zase je kontrapríklad, že v Žiline čo mám spolužiakov. S nimi hrávam voľko. Ja proste v sobotu večer po celom dni kodenia a po polvára zapnem voľko, že dobre, teraz idem do jednej hrať a idem spať. A oni že no, oni sú tam už pol dňa, hrajú, ja sa k ním pridám a jeden po opici, druhý nahulený, tretí kufrajerky niekde v Humennom a proste rozlietaný. A ja mám potom taký pocit, že fakt, že tá moja škola je ťažká, lebo oni si tam ako holubník. Ja mám pocit, že oni tam nemusia nič robiť, lebo prechádzajú, nikto nič neprenáša. No, to je potom trikrát do týždňa chodia na alkoholové výjazdy a
Ako táto škola je veľmi dobrá. Keď ste si vybrali fyzku, vybrali ste si urovenia, je tam určitá daň časová. V konečnom dôsledku je to veľmi jednoduché. Čím viac úsilia dám do reálneho učenia sa, už v akej forme to zanedbajme, tak tým viacej sa mi to vráti. A ide len o to, že či tá inštitúcia k tomu svojim dizajnom núti toho študenta, alebo to je vecou dobrovoľného prístupu. Lebo ja som si istý, že človek by sa vedel vypracovať aj na tej žilinskej technike. Kebyže má dosť seba disciplíny, hej, zobrať si, čo mu ponúka. Tam je to asi presne o tej koncipovanosti rôznych predmetov, že netlačia človeka do toho a keď človek sa sám do toho netlačí, do toho učenia, tak proste neučí sa. Už to je najľahšie len sa prispôsobiť. Tomto je tento semester, teraz to hovorím pôvodok a potom späť, to budem hovoriť akože vážne, že krásny, že proste tento semester tretí človeka donútil, takže non-stop každý deň sa venovať v tej škole. Takže raz do týždňa možno som si dal taký deň, že som sa tej škole nevenoval vôbec a potom ostatný deň som sa musel osobe viacej venovať. Lebo ak som jeden deň vynechal, tak som potom musel doháňať niečo, na čo som sa vykašľal ten jeden deň. A je to dobré, lebo potom ja si teda osobne myslím, že teda zamestnávateľia majú fyzikárov radi hlavne preto, že hoci akú úlohu im dajú, tak fyzika im dala mnoho ťažšie úlohy. Toto vás pripraví na hocičo. Možno k tomu, čo si hovoril, že nevieš sa prinútiť možno. Ja také veci, že si vyčlení na to čas, tak jednak na to veľmi pomáha, čo Jakub povedal, že tu naozaj je napríklad minulý semestr som ešte ochorel, ale a bolo, že skúškuje, viete to, akože taká vec, že už toto nedám, hej, cez to sa nedostanem. Ale je vec, čo pomohla veľmi, je ten taký režim. Typu, že aj keď viem, že by som nezvládol sa učiť napríklad tak ako normálne pred tým semestri, že v kuse alebo neviem čo, poviem si, že toto už nezvládnem, ale bolo to také, že napríklad tú pol hodinu robiť a potom 10 minút naozaj, šiel som si len vybehnúť, skontrolovať poštu, vedel som, že mi nič nepríde, ale obul som sa, nemyslel som na počítač, proste sústredil som sa na tú poštu, hej, a prešiel som sa trošku, hej, to isté upratovanie, hej, príde, tu mám prach, idem dám dolu, hej, zrazu čistejšie, to aj poteší, alebo vidíte tie také čiastkové úspechy, ktoré vám často pri veľkých zadaniach chýbajú, že vy robíte to zadanie, ale vy nevidíte tú spätnú väzbu, to je ako keď do vzťahu, je len dávate, ale sa to nevracia, koho to baví, hej, tak tie zadania podobne, že vy pokiaľ nevidíte ten čiastkový úspech, hej, že a teraz už mám proste túto časť hotovú a tak, tak ono vás to nemotivuje, hej, robiť veci ďalej. Inak, takže akože teraz akože už je voľná debata, asi. To-do list máte, predpokladám, viacerý, normálne, akože že papierík, hej, že si odškrtávate, alebo virtuálny papierík, hej. Ja osobne som začal pre asi 3/4 rokov používať Trello, hej, akože osobne. Dovtedy som to iba ako v rámci tímových projektov, lebo to viete aj zdieľať. A tam sú tiež kartičky a ja som ich najskôr mazal, že proste mal som vždy nejaký backlog, hej, to je ten zoznam tých úloh, ktoré mám, to-do list, a jednoducho keď som ju dokončil, tak som ju zmazal. Potom som zistil, že mi robí lepšie, keď ju iba presuniem, že do done, hej. A na konci dňa alebo týždňa to zmážem, aby som videl, že čo všetko som spravil. Lebo veľa dní je takých, že vy robíte ako šrouby, aj vám to odsýpa, akože, ale na konci vlastne sa vás doma priateľka spýta, a čo si dnes robil? A ja takto, že aha, čo? Čo? Hej, ale tá otázka, ktorá ma vždycky zaskočí, je v tom, že dobre, že robil som veľa veci, ale čo užitočné som urobil? Čo som dokončil? Hej? A to je ťažké, lebo niektoré tie veci sú takého charakteru, že viete, že ich treba robiť, ale nič po nich nezostane. Že to utrieť ten prach, to aj vidno. Hej? Alebo umyť riad. Nie, akože sú proste čiastkový úspech, proste pohľadenie ega, lebo ste sami, hej, väčšinou. Aj keď, či už môžete byť sami zavretí na izbe alebo aj s niekým, hej, ale každý sa snaží naučiť na tú skúšku a vy ste v podstate psychicky sami.
Takže ide o to, že trošku si to ego pomladiť, akože nemôžete, nemám čas, že teraz si oddychnem, pustím si film, pozriem si Batmana od Christophera Nolana, hej, ale proste si to ego pohladiť nejakou tú činnosťou. No, pozor, akože to ti nepohladí ego, ten Batman, pretože to si ešte povie, že Ježišmaria, ja tu teraz prokrastinujem, ja by som predsa mal robiť niečo iné, hej. Určite. A človek ani neoddychuje, ani nerobí. Áno, to je úplne. Áno. To vtedy, keď už cítite, že ide, preto si je polhodinové tá prísnosť, lebo vy už nemáte šancu do tej, proste tá polhodina je taký zdravý režim, hej, ja tých 10 minút prestávka, lebo nedostanete sa nikdy do toho, že nemali by ste sa dostať. Lebo keď veľa robíte a nedávate si, že teraz, že urobím nejakú úlohu a tá úloha sa natiahne, hej, a natiahne sa na zajtra, to nie. Tie proste striktné presne s tými pauzami. Toto je veľmi dobré. A to by bolo to, že ako vidíte jedný priebeh, ale napríklad ja som mal problém v tomto kapitole, v tom semestri, že v podstate bolo tak veľa tých úloh, ktoré som vedel, že musím urobiť v nejakom dlhšom časovom rozsahu. A ja som mal problém, že ja som nevedel, čo robiť kedy, lebo viete, to musíte ešte spojiť aj s tým spaním a podobne. Nie, to znie fakt tipne, ale ja som seriózne potreboval som si zavrhnúť, že kedy ja vlastne môžem spať, lebo ja som fakt nevedel. A vlastne mi tedy pomohlo si vyrobiť v podstate rozvrh tiež, takýto, ako máte v škole s prednáškami. Tak ja som spravil, že rutinný týždenný rozvrh, kde som si presne do každej hodiny od polnoci do polnoci zaznačil, že tuto keď sa vyspím, tuto pôjdem do školy, tuto sa znova vyspím a tu mám flek na učenie proste. A viem, že som sa vyspal a viem, že tam mám kopu času, aby som mohol pracovať, hej. A potom viem, že keď po tom pracovaní si dám iba pár hodín spánku, môžem ísť zase do tej školy, pretože som proste, nie som unavený, hej. A tým spôsobom vidíte, že kedy ten task, ten to-do list, môžete vlastne vyplniť, hej. Že vlastne, proste nestane sa vám také niečo, že by ste 16 hodín v kuse robili, lebo to proste budete musieť niečo také spraviť. A že by ste po 16 hodinách chceli spať a zistíte, že nemôžete, lebo idete za chvíľku povinne na cvičenie alebo niečo také. Hej. A potom sa vám to začne tak všelijako kopiť a podobne a zistíte, že dosť veľa nestíhate. Inak, akože hrdinami time managementu naozaj budete vtedy, keď si budete môcť dovoliť tých 8 hodín každý deň a nebudete mať tú spánkovú depriváciu, lebo tá ničí človeka, to je dlh, to je proste dlh. Vy ste neefektívni a ešte vám to aj ničí zdravie. Ja som tento semester prvýkrát neochorel. Lebo tá sezóna, tá chrípková, to je v skutočnosti rinovírus, hej. Ten akože, to ma dostane za každým október alebo november. Tentokrát sa mi to nestalo. Rozdiel, mal som dosť spánku. Som si explicitne plánoval, že za ten týždeň musí mi výjsť 7 hodín proste na deň. Musí. Hej. To som si povedal a zatiaľ akože pohoda, ale možno, že zajtra padne mŕtvy, hej. Lebo po prednáške, hej, 12. už bude koniec, hej. Ešte teda zadanička posledné musíme spraviť jedny, druhé a tak, hej. Predmet myslím, ešte mám jeden, ale... Ešte ráno MTS-ko. MTS-ko zajtra? Po 8. Pravdu máš? Ešte som nachystaný. S prednáškou myslím. Ale presne to som mal ja tento semester, tiež v podstate som ochorel tradične, tak to som proste vyriešil, vedel som, že to je proste únava, tak som proste to rýchlo dal zo seba von. A potom som si založil ten kalendár a už v podstate, aj keď som cítil, že na mňa niečo liezlo, vždy som to proste prekonal. Vždy necítil som sa unavený, proste dokázal som na tom robiť, proste, keď som nespal, hej. A mal som pocit, že toho stíham ďalej viacej. Ďalej som cítil, že sa mi aj proste dobre robí v noci, že ma nič neruší, absolútne nič. Vonku nejazdia električky, spolubývajúci nič nehovoria, počítače potichu dokonca ešte aj nič. Absolútne hrobové ticho a vtedy sa dá perfektne proste pracovať. A jednoducho sa to dalo zvládnuť, tak by som to povedal. Asi. To je tak skvelá vec, lebo toto je taký veľmi, veľmi silný problém. A cítite ho v tom, že vy, aj keby ste chceli nejaké opatrenia proti tomu robiť, tak Tomko až musel úplne povedať. Písať si doslova, čo si ja budem písať, alebo čo napísať rozhodnúť, tým zaoberať čas. Ale vás to bude vždy zvádzať a hlavne napríklad aj kvôli často dvoj spolužiakom, že vidíte, že proste s ostatnými to tak funguje, že nespať, vieš, a podobné veci. Akože niekedy sa treba zaprieť, proste je to, ale netreba na ten režim nabehnúť, lebo keď raz ochoriete cez semester,
tak je problém, že vám sa nejaké veci nakopia. Hej, dobre, ok, mám ústretového cvičiaceho, posuniem si jedno zadanie. Hej. Dobre, ale tým, že robím dlhšie jedno zadanie, hej, tak posunie sa mi termín na ďalšie. A ten termín sa neposunie, hej, treba stihnúť. Takže potom sa to nabaľuje. Toto napríklad... No, no. Pristupovať k času, naplánovať si čas, vyslovne, že nie ani tak, že čo kedy robiť, ale proste aký typ činnosti. Lebo v momente, ako vy príjmete tézu, že nedá sa robiť v kuse, čo sa nedá, to sa nedá. Ale naplánujete si tú prokrastináciu, kľudne aj tú dotu. Ako ja proti dote nič nemám. Naopak, hoci kedy si zahrám. Rád, ne? Teda vlastne nie. Vlastne nemôžem si hocikedy zahrať, lebo keď sa niekedy dostanete na doktorantské štúdium a ďalej, tak potom uvidíte, čo je to akože time management. Hej? Dovtedy to bolo ešte easy. No. To som sa nechcel chvastať. Fitkárska deformácia. Tam dávaš skúsenosť. Áno, áno, áno. No, keď, v momente, keď prídete na to, že teraz je to naplánované, že ja si teraz oddychujem, tak to je úplne iný pocit. Hej. Máte to pod kontrolou, viete pridať, ubrať, hej. Značte si to, hej. Kľudne si to značte. Akože aj tak dneska sú ľudia posadnutí tým, že o sebe zbierajú dáta, hej. Že kade chodia a tak ďalej. Tak ako... Čo kupujú. Čo kupujú, no čo kupujú, áno. No však za chvíľu budeme fotiť bloček, uvidíš. A no, minule mi to išlo. No. Tuto robíme takú aplikáciu, alebo teda tuto, Mišo je v týme, ktorý vediem, ktorý robí apku na fotenie bločkov a digitalizáciu, hej, automatickú, takže môžeš potom predviesť. Si mal doma takýto druhý blok. No, to je práve outlier case, hej, ktorý nerieši to zatiaľ. ani v tme si nevyfotím ešte. Čože? Ani v tme si nevyfotím. V tme si vyfotíte, keď je tam blesk, hej, že s bleskom sa dá. No keby tam nebol, tak vždy sa predpokladá, že v tej krčme je svetlo, teda nepočítame návštevy Elamu a Uniku a tak, hej, proste tam sa to tiež nie, hej. A tam nedostaneš bloček. Som si ten ľudské zúplne predstavil, proste v tom Elame, že počkaj! No tak áno, že koľko som minul zase na drinky pre dievčatá, ktoré potom... Na to som si vymyslel jednoduchú techniku. Vybereš všetku hotovosť, si zoberieš si do klubu a ráno zistíš, koľko z toho nemáš. A vieš. To je veľmi dobré. Áno, to je hra s nulovým súčtom. Áno, áno. Vidíte, v tomto sú fitkári silní. Dobre. Ja by som to, keďže sa to už zvrháva na Javod a tak, hej, tak ja tu na vypnem oficiálne, tak povedz. Ja by som ešte chcel, téma bola na tie proste, že 4 skúšky za jeden týždeň sa to bolo. Ok, predstavme si, že pán Kolár to pokašlo, hej, a že no proste, že sa to stane a budete mať 4 skúšky za jeden týždeň. Pondelok, stredu, štvrtok, piatok pre vás, hej, takže ako na to. Ok, dobre, nie som dopredu nič pripravený, nedalo sa mi, hej, alebo čo, proste teraz musím riešiť túto situáciu. Fajn, tak presne ako sme tu hovorili, to sú také závery, že vy keď niečo napíšete, že istú časť napíšete dobre a k druhej časti nič, tak znamená, že jednej časti ste sa veľmi dobre venovali, že proste rozumiete tomu a na tú druhú vám nezostal čas, než aby ste tam napísali nejaké blbosti časti. Takže sústredí sa radšej to, čo aj môžete viac za to bodov dostať. To, čo proste sústrediť sa na niektoré aspekty a ovládnuť ich tak dobre, že viete, že toto je 100% istota. Učiť sa na skúšku štýlom, že teraz z každého trochu, hej, a vlastne neviem nič, hej, lebo z každého trochu a zo všetkého nič. Nesúhlasím. Takže, proste, to je debata. Tak napríklad, mne to vždy veľmi pomohlo sa zamerať na nejaký, keď horí úplne, tak zamerať sa na dôležitý aspekt. Akože jasné mať prehľad o všetkom, ale do hĺbky sa nesnažiť všetko, keď už nie je čas. Proste tam si to rozvrhnúť a dať hlavne tie, ich pár napríklad obličení. Keď viem, že matalízu, integrály sú za najviac bodov, teraz už len potrebujem integrály, hej. Viem, že nestihnem obe, tak tu jednoduchšie, to je pár. Dobre, protiargument. Tip príkladov, tip skúšky. Veľmi hrá úlohu, lebo som si istý, že existujú predmety, psíčko jeden z nich, že jednoducho vieš ísť iteratívne, nie inkrementálne, ale iteratívne, že proste
pozriem všetko do nejakej hĺbky, potom zvýšim tú hĺbku. Ako to, toto sa dá pri niektorých predmetoch. Treba však. Hlavne takých, kde ide o súvislosti. Hej, že musíš si spomenúť, že čo ako s tým súvisí. Takých nie je veľa, hej, na nešťastie, ale no. Dobre, záverečné slovo nemusíme dať. Možno, že akurát také konštatovanie, neviem, či súhlasíte, ale teda vrátim sa na začiatok. To skúškové obdobie ja som vždy považoval za také obdobie pokoja. Hej. Také akože peaceful existence, zatiaľ čo všetci ostatní, moji spolužiaci zo strednej, hlavne tí na medicíne a takýchto proste iných školách, hej, vtedy práve stresovali, tak ja už som mal zahojené už to z toho semestra, boli body, hej, a naozaj toto je tá ľahšia časť. Nepodceniť, ale je to tá ľahšia časť. Aj s tým minimum. Veľmi záleží na tom, koľko budú mať za semestra. Samozrejme, Ježišmarie, samozrejme. Hej. Ale k tomu sa ešte pridáva iná vec, v tomto semestri to nefixnete, ale v tých ďalších proste. Zadanie sa dá dať jednoducho aj na plný počet, lebo je to väčšinou otázkou snahy, toho, že konzultujem, že sa nebojím prísť za tým cvičiacím sa o niečo spýtať, hej, otravovať a tak ďalej. Hlavne, keď on tam sedí chudák na tom cviku a nikto si ho nevšíma. Hej. To sa dá proste vytuniť a dobre, nebude mať plný zápich, bude mať 80%, no ale to je úplný luxus ísť s 80% bodmi. Čo ja viem, s 35 bodmi zo 40, hej, na skúšku, kde sa hral 60 bodov, to je akože pohoda salám, hej, proste to viem rovno dopredu, že tie najväčšie zabijárny, ktoré tam budú, nepotrebujem dať, hej, že stačia mi to jednoduchšie, hej. Ono je v tomto tá technika špecifická, že tie skúšky sú len nejaká polovičná alebo menšia časť dokonca hodnotenia, hej. Inde to tak není. Tam proste, keď je skúška, buď všetko alebo nič, preto je tam taký stres na tej skúške, hej. U nás preto je to také relatívne pokojné, že viem, že mi stačí, hej. Ja môžem ísť s kľudom na skúšku aj sa neučiť, lebo viem, že mi stačí 6 bodov, hej, z tej skúšky, aby som spravil. Čo je, že sa podpíšem a spravím prvé dve otázky, hej. A môžem ho odozdať, keby som chcel. Presne 56 bodov. Ale to je to, že môžem to spraviť, keby som chcel, hej, keď idem s tým pocitom na skúšku, tak prečo by som mal ísť so stresom? Ja si myslím, že to je správny pocit, ako ísť na skúšku. Keď už je ten semester taký zabijak, tak už ho vyťažiť maximum, aby cez to skúškové, ktoré začne celkom skoro, napríklad už teraz mne začalo, aby som už mohol si vyložiť nohy na stôl. Inak, vtedy vaše vlastné poznámky, ktoré máte z prednášok, poznámky, sú neoceniteľné. Hej. To sme tu zabudli povedať, ale to je ako brutál vec, hej, keď som nelenil a na tej prednáške som si proste písal. Lebo to je ten môj model, ktorý som mal v hlave a tomu najľahšie budem rozumieť. Hej. Aj keď vám povedia, že kopec študentov sa pýtajú na začiatku, bude to vajse, hej, položia pero a sedia a pozdrav. Takže vy to vtedy vnímate, hej, OK, dobre, zajtra sa vyspíte, budete vedieť, ale presne po tých pár mesiacoch proste sú dôležité, bo tam je presne zachytená tá vaša niť myšlienka. A tej vy najviac rozumiete. No a inak tie poznámky ešte veľa razy boli rozdielové v tom, že bola tá stres grupa, hej, boli sme 5 hlav, teraz sme mali k dispozícii to, čo bolo, neviem, minuloročná skúška, hej. A išli sme a teraz sme nevedeli, že čo s týmto, hej. A vtedy proste, keď boli tie poznámky, niekto mal, čo si zapísal, že počkaj, že ja tu mám nejaký extra knowledge, hej, ktorý akože zrazu, keď sa k tomu priložil, wow, hej. Častokrát to bolo tak, že ešte niekto musel ďalší priložiť niečo, hej. A potom už to ale zafungovalo, hej, čiže toto tiež nepodceňovať, no. To už asi ukončil, lebo budem sa niečo hovoriť. Áno, ukončujem to úplne akože bez akéhokoľvek rozumného záveru.